Ahoj, já vás vítám u nového videa z dnešného dielu z Minecraftu. A dneska si zahráme zase na serveri Hypixel minihru Ender Spleef. Sa mi zdá, že ju niekto natáčal, neviem presne, ale nevedel som sa rozhodnúť, či mám natočiť Ender Spleef alebo vlastne tam, kde sú tí hidery a seekery. Neviem, jak sa to volá. A preto som sa to rozhodol, lebo je to podobné ako Spleef, len ste tu endermani a máte rôzne schopnosti. Už som to hral, ale nie až tak často. Takže myslím si, že by sme sa mohli pustiť už priamo do hry. Včera som si dal trošku záležať na náhľaďáku, takže dúfam, že sa vám páči k tomu Galaxy Wars, ale nebudeme už otáľať a ideme do toho. Takže arena nám začala, takže vidíte, hop, hop, hop. Tak, poď. Vidíte? Podkopávate tak, ako na Spleef, len ste endermani. A máte viac možností. Po podkopaní dostanete nejaké tie peniaze. Tam je niekto. Jo, zabil som niekoho. Vidíte, že teraz sa môžem napríklad tam teleportnúť. Vidíte, teleportli sme sa na blok, to znamená, že keď budeme skákať, neviem to už presne, jak to tu funguje, ale proste viem, že je to veľmi dobrá minihra, podobná Spleefu, ale ešte lepšia, lebo sa tu máte možnosti na zachránenie. Ne! Ježíš. Nie, viem, že ma nevidíte, ale vidíte, že mám neviditeľnosť nekonečnú. Takže toto bola rýchla hra, lenže ja som si to pokazil, lebo som zabudol, že ako to urobiť. A vy práve ste mohli vidieť, že na čo to je. Vlastne vám sa dajú pod vás bloky a vy sa musíte čo najskôr odportovať, ináč umriete. Takže my sa uvidíme v ďalšej aréne. Zatím čau. Tak, aréna nám už práve začala. My vypadáme, keď sa na seba pozrieme do inventára, vypadáme normálne, ale pritom nás oni vidia ako endermani. Ja si myslím, že je lepšie utekať, ako podkopávať, lebo keď sa zastavíte, môže vás podkopať nejaký iný hráč, v úvodzovkách enderman, a potom to je zlé. Viem celkom dobre preskakovať, čo mám zase výhodu. What? Aha, toto ja mám, ešte môžem. Keď našknete dvakrát medzerník, tak vyskočíte dvakrát vyššie. No dobre, takže my radšej utekáme. Tam je big shot nejaký. Hop, hop, ne! Nie. Sakra. Tak my sa uvidíme v ďalšej aréne, až v ďalšej aréne. Tak, aréna nám zase začína. A strašne rýchlo umierame. Asi by sme mali radšej bojovať, ako iba preskakovať. Ja si myslím, že by sme mohli zajsť sem a ukryť sa niekde tam, lenže teleport bude až za chvíľku. To by sme mohli podkopať. Jo. Ne, on si ma všimol, ale nechal ma tak, to je dobré.
Tenhle ma asi nenechá. Tak radšej teda si poutečieme. Hej, ty! Arachant. No poď. No, tak, poďme. Preskakujme. Áno. Pokiaľ už som hovoril v minulém videi, tak si to moc dobre nepamätám, tak vám to oznámim teraz. Cez prázdniny by mali vychádzať videá o mnoho častejšie ako doteraz. Teraz vychádzali v piatok a sobotu a teraz budú vychádzať už aj cez týždeň. Jo, ja som sa zachránil. Jo, yes. Jo. Tak. Jo. Tak, teraz už sme iba 4. Čož je veľmi dobré. Ne, ne. Jo, ty kokos. Wow. Musím to vydržať. Ne. Ale vydržali sme dlho. Čož bolo dobre. A my sa uvidíme v ďalšej aréne. No, takže za 3, 2, 1 sekund začíname. A ideme na to. Rýchlo sa musíme niekde dostať. Tak, aby sme neboli na pozornosti. A to bude sem. Hop. Vidím tam, že už je jeden. Dosť sa mi to seká ináč, keď natáčam. A to je úplne časté. To sa mi to seká trošku viac, ale to nič. Nechcem na seba upútavať pozornosť. Asi som trošku upútal. A trošku viac. No nevadí. Tak ideme, poďme. Jo, niekto. Tak, 4 coiny patria mne, lebo som ho zhodil. Dúfam. Nechce sa mi pozerať do chatu, ale vy sa určite kúknite. Jo. Áno. Takto nejako sa teleportuje Enderman. Ináč vám hovorím. Že ako keby ste, teraz sme ako keby Endermani, len ešte zároveň máme aj takú schopnosť, že sa môžeme podkopávať. Jo, tam je nejaký fagan, ale nejdem to riskovať, teda, no, fakt. Vidíte, fakt mi to dobre ide v tom skákatí. Tak. Jo. Yes. Sme tady. Takže to máme výhodu. Aj keď nechápem, prečo nejdu hore. Sa tu niekto priportoval? Hej, hore. Koľko sme tu? 2 iba. Či 4. Ja. Poď. To je musím prekaziť. A keď tu budem stať, tak nič netrafím.
Tak zoberieme si bičot. Tak. Telepatie. Big shot. Čo? Oce, pán. Áno! Vyhral som! Super! Áno! Ďakujem, vyhral som. Je to super. Tak, my sa uvidíme v ďalšej aréne. No, takže výhra nám aj celkom patrila. Pár sme ich zabili a preto by som chcel toto video natočiť kratšie, teda nebude 20 minútové, ale chcel by som ho natočiť 15. Dúfam, že vám to nebude vadiť. Áno. A môžete mi napísať do komentárov, či je lepšie, keď točím videa. Ako by som to povedal? Či točím videa. Či mám točiť videa 15 minútové, alebo 20 minútové. Hej, napíšte mi do komentárov. Viem, že mi do komentárov pomaly nikto nič nepíše, ale prosím, napíšte mi, fakt budem rád. A ja sa podľa toho zariadím, budem mať aspoň viac času na niečo iné. A umierajú jak staré vajca. Ale ako tie guličky odo mňa vylietajú. Že... Hehe. To je ako v tom minulom videi, hej? Je to iba tak na smiech. Skoro som tam spadol, videli ste? Fakt, to není sklo. What the hell? Poď, umri. Skap, trafa. Traf sa už tu po ňom. Sme tu iba traja. To musím dať. Jo. No. Sakra, sme zomreli. Tak my sa uvidíme v ďalšej aréne. No. Takže nám aréna zase začína. A rýchlo sa niekde skovať. What's happened? Poďme. Tak. Dobre. Nám to vychádza z ruky. Jo. Dvaja umreli. Takže už sme 12. Čím viac bude kociek. Jop! Zase umreli. Takže už sme 20. Sme iba 8. Fakt. To vážne. To vážne si také lamy. Nehovoriac o mne, že? Hi. Ja som tiež lama. Ale zase nie až taká. Ako odborník ja to nie som. Ja som taký normál. Jo. Sakra, takže sme umreli, ale to nám vôbec nevadí.
Pokiaľ sa vám video ľúbilo, určite nezabudnite dať. Pokiaľ sa vám toto krátke video ľúbilo, určite nezabudnite dať like, pozitívny komentár, prípadne odber na môj kanál, pozitívny komentár. A to je asi vše. Like tiež, samozrejme. A napíšte mi zase do komentárov, či sa vám toto krátšie video ľúbilo. Pokiaľ áno, viete, čo máte dať. Pokiaľ nie, tak dajte dislike. A ja sa s vami učím. A čau!